Cukor ako jed, cukor ako liek. Každý človek prišiel do kontaktu s cukrom. Niekomu to chutí, niekto sa mu vyhýba ako čert krížu, niekto ho vyhľadáva a niekto sa mu proste jednoducho snaží vyhýbať len čo to dá. Športovec, ktorý podáva výkon v maximálnych možných intenzitách, ten cukor potrebuje nevyhnutne doplniť do organizmu, pretože telo využíva glykogén ako zdroj energie práve tie cukry, keď idete v svojich maximálnych intenzitách. A je jedno, či ste kulturista, či ste hokejista, futbalista alebo nejaký bežec, jednoducho tie cukry telo potrebuje. Ako náhle ich nemá, tak výkon ide smerom dole a tým pádom, pokiaľ budete o nejaké popredné umiestnenia, tak strácate možnosť na víťazstvo. V našej ponuke máme teraz vynikajúce gély, ktoré sú vhodné práve na doplnenie týchto cukrov, pretože jeden gel obsahuje najvyšší možný podiel tých sacharidov až 45 gramov jednoduchých cukrov. Je tam pomer 1 ku 0,8, to je glukóza a fruktóza a tým pádom táto značka vytvorila gel, ktorý sa vynikajúco vstrebáva a pokiaľ ste mali nejaké problémy práve s vstrebávaním gelov od iných značiek, tak pri konzumácii tohto gelu toho mať nebudete. Všetky gely treba zapíjať aj s vodou, aby sa vám v žalúdku tá zmes zriedila. Na 1 hodinu tréningu môžete prijať až 90 gramov sacharidov a to sú vlastne 2 balenia na hodinu. V našej ponuke sú rôzne chute týchto gélov, a dokonca máme aj gel, ktorý má až 130 mg kofeínu, čo je úplná paráda. Samozrejme obsahuje aj elektrolyty, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Ja osobne som zaradil aj do našej ponuky takýto litrový gel, ktorý si môžete dávkovať do takejto náplni. Do tejto náplni vám vojdu až 2 balenia, čiže ak máte nejaký dlhý tréning, alebo idete na nejakú turistiku, alebo idete behať nejaké extra dlhé behy, tak vy si môžete naplniť a nemusíte brávať takéto sáčky, ktoré sa lepia, ktoré musíte vypiť na ex, aby sa vám do dresu tá náplň nevyliala a neboli ste potom celý zalepení. A potom vás neotrovali včely a muchy na tréningu. Takže toto tu je výborná vec. Je tam exkluzívna cena pri tomto balení. Mám len pár kusov, pretože veľa sa už toho predalo a zaradili sme to aj do nášho e-shopu. Tieto gely obsahujú samozrejme aj elektrolyty, ktoré sú veľmi dôležité, pretože ak podávate výkon vo vysokých intenzitách a dlhú dobu, tak vlastne strácate aj elektrolyty. To sú vlastne minerály, to sú soli, ktoré sú veľmi, veľmi dôležité a sú zodpovedné za prenos elektrických impulzov do srdca, svalu a nervov. Ako náhle máte málo tých elektrolytov, tak dochádza k jednak dehydratácii organizmu a ten organizmus musí zvolniť, aby sa nepoškodil. Ak máte málo vody, tak z krvnej plazmy si telo tú vodu zoberie a zásobuje životne dôležité orgány a ak máte málo vody, ste dehydrovaní, tak sa vám výkon zníži až o 20 až 30%, čo je dôležité vedieť, pretože ak trénujete a podávate v tréningu skvelé výkony a príde pretek deň A, kedy máte podať najlepší výkon a vy nebudete dostatočne hydratovaní, tak ten výkon sa vám môže znížiť a vás porazia aj takíto športovci, ktorých dávate ľavou zadu na tréningu. A k tomu slúži práve Iso Power Energy od značky Body Nutrition, ktorý vám doplní ako vodu, minerály, elektrolyty a cukry. Čiže vy si môžete kombinovať jonťák a kľudne s nejakým gelom. Jak som spomínal, máme tam viacero možností týchto gelov, je viacero príchutí, sú aj takéto veľké balenia, takže v našej ponuke si nájde výživu každý športovec, naozaj každý, či si silový športovec, či si kondičný športovec, nejaký vytrvalec, alebo robíš nejaké kolektívne športy. Tak verím, že som vám trošičku ohľadne tých cukrov povedal viac. Netreba sa toho báť, pretože naozaj tie cukry sú veľmi dôležité. Samozrejme, že keď ide človek na nejakú súťaž kulturistickú alebo ste nejaká bikini fitnesska, tak tedy treba znižiť príjem kalórií, aby ste to telo pekne vyrysovali, aby ste ho vedeli potom prezentovať na tom pódiu, ale každopádne, keď vidíte tie videá tých končiek a chlapcov, keď prídu po závode hneď do cukrárny a majú takéto haldy zákuskov, tak toto je tiež ako trošičku cesty, ale to už je druhá vec.
Kamaráti, zatiaľ toľko, opatrujte sa, ja idem pracovať a vidíme sa v ďalšom videu alebo na nejakom ďalšom športovisku. Verím, že na sebe makáte. Ahojte, pozdravujem vás z Bike Centra Prešov, kde je naša pobočka Body Nutrition a moje meno je Martin. Čaute.